Volám sa Miloš Pekarič. Doktor Miloš Pekarič. Ale už mi to nedá. Už sa to nedá. Čo je toto za dobu, prosím vás pekne? Čo vám hovorí slovo piráti? Cítite tú silu? To nebezpečenstvo? Ale akí piráti? Nie tí v Somálsku, čo sem tam ukradnú nejaký tanker, potom si s tým vypekajú. Ha! Alebo cestní piráti? Prosím vás, dajte pozor, jak tam vypekáte na tých cestách. Ja myslím úplne iných pirátov. Viete, ktorých myslím? Tí, čo sťahujú z internetu hudbu nelegálne. Toto sú tí nebezpeční. Slúšnučky, tichučky, sofistikovaní, akademickí. Tí, čo pomôžu pani cez ulicu. Tí, čo si poctivo vyberú banku s najmenším poplatkom. Na toto majú čas. Hrabkať sa na internete. A stavať si pirátske strany. A tlačiť sa do Europarlamentu. Oficializovať svoje krádeže. Prosím vás pekne. A čo umelci? Celý deň brnkajú, vyspevujú. A tento šťúral im to počas noci vykradne. Preto všetci tí, ktorí si ešte pamätáte výchovu starých mám a ste poctiví daňoví poplatníci, nenechajme to dôjsť až takto ďaleko. Ponúkam vám svoju pomoc, svoju silnú stranu, svoju platformu. Dosť bolo tých, čo sťahujú hudbu z internetu nelegálne. Toto je oficiálny manifest antipirátskej strany.